David, halo, halo. Ty si sa zabudol odpojiť. Kam chceš chodiť? Čo si, primadona? Nemáš rozmazaný rúž. Elektromobil si ako prvé auto do rodiny kúpiť dneska málo kto. Pravdepodobne iba človek, ktorý strávi viac ako 90% svojho času v meste ako ja. Opel však prichádza aj s inou možnosťou, David? Inou možnosťou pre tých, ktorí chcú viac. Chcú viac prejsť, chcú viac naložiť, chcú väčší výkon. Skrátka PH už nie je iba stránka pre dospelých. Toto je plug-in hybrid, zvykajte si. Ja si túto elektrickú korzičku užívam už druhý týždeň, vlastne dokopy tretí, lebo už sme ho raz testovali. Toto auto má výkon 100 kW a pre všetkých elektrohundrošov o dojazde, kedy ste boli na pumpe a kým sa vám tankovalo auto, tak ste si boli nakúpiť. No, s elektromobilom je to možné. Rozmýšľali sme, ako spraviť tento test po meste a povedali sme si, že keďže je situácia, aká je, tak trošku pomôžeme. Kamoš z Tribúna pubu mi zavolal, či mu nemôžem dneska narýchlo pomôcť, nestíha urobiť rozvoz. Tak som sa potešil, urobme trošku službu gastru, musíme to zachrániť, aby sme mali kde chodiť na pivo, samozrejme všetci. A vezieme 5 obedov. Takže 5 obedov na koľko destinácií? Na jednu. Uf! Tak, doviedli sme obedy a idem ich vyložiť. Nech sa môžu napapať. A čo máš za prepravný box, Adam? Ja nebudem to hádam vláčiť v rukách. Má to dosť malé kolesa, ide sa nepohodlne s tým po tejto ceste, David. Ešte, že Corsa E je trošku iná však. Adam to už vzdal s tým ťahaním. Elektrický Opel Corsa není vhodný iba pre súkromné osoby, ale napríklad, ako ste videli, je pre takých nejakých rozvozárov. Ja som dneska viezol jedlo, v piatok som vozil pivo na ňom. Za celý ten deň pri 300-kilometrovom dojazde som sa nebal, že by som niekde ostal. A keď tak čo, tak sa nalem pivom. Áno, zatiaľ čo dobíjaš auto, ale treba povedať, že je tu rýchlo nabíjanie, takže nestihneš vytriezvieť. Corsa E je perfektné auto. Ak potrebujete ale viac výkonu, viac priestoru v bábatožinu a viac menej všetkého, tak to máte tu. Grandland X sľubuje nadštandardnú na plug-in hybridy, naozaj nadštandardnú úroveň 59 km vo VLTP na elektrinu a kombinovanie až 300 koní. Toto, no poďme to vyskúšať. David, halo, halo. Ty si sa zabudol odpojiť. Kam chceš chodiť? Ok, priznávam Adamovi, že ten jeho interiér vyzerá o chĺb modernejšie. Tu máme stále takúto tradičnejšiu prístrojovú dosku, teda multifunkčnú dosku multimédií, ale to vôbec nevadí. Opel je známy tým, že sa nesnaží robiť nejaké módne výstrelky a povedzme si na rovinu, takéto gate, ako mám ja, to ako príklad, tieto roztrhané maliarské nohavice. Trhali ťa psi? A oblek, hej? Oblek. Toto auto je oblek. A povedzme si na rovinu, babenku síce akože spalíte na takéto gate, ale dáma chce oblek. Čo mňa trošku zarazilo je, že v takomto drahom aute nemáme nabíjanie bezdotykové, ale nachádza sa tu. A to znamená, že vlastne je to aj bezpečnejšie, lebo dáš sem mobil, nestaráš sa len počas jazdy a nabíjaš.
Adam nám otestoval 4x4 pohon. Ja som sa bavil. Motorizácia, dôležitý aspekt tohto auta, 147 kW, najsilnejší 1.6-kový motor, ktorý Opel ponúka do tohto auta, je tu. A okrem neho ešte dva ďalšie motory. Vpredu máme 81 kW, to je ako nejaká stará 1.9 dieselová. A vzadu ďalších 83 na elektromotor. To znamená, že máme dokopy kombinovaný výkon 300 koní, okolo 221 kW. No a my si ale šetríme tento výkon na babu, lebo tam to bude najväčšia sranda. Trochu sme to auto vyšľahali a tu sa dá dobiť, pozrite. Technológia eSafe, kde si nastavíme dobíjanie elektriny priamo z motora. Čo Adam, zaistil si všetko? Zaistil som. Vyčúraný, vysratý. Môžeme ísť 300 koní. Pezinská baba, čakaj nás. Režim šport. Oh man, toto bolo fakt dobré zrýchlenie. Takže kolesa trochu popustia. Si za to môžu trošku aj tá váha navyše. Môžu váha. Však som schudol 2 kg. A presne hento auto vpredu, čo máme, tak má pravdepodobne taký výkon ako elektromotor na predných kolesách, takže možno aj týmto bude. Ale vidíte, pezinskú babu nevyužívajú iba závodníci a novinári, ale aj normálni ľudia na prejazd, takže treba byť opatrný. No čo, David? Akože, videli ste, boli pred nami auta, nemohli sme to pustiť úplne, ale z dojazdu elektrického nič nezmizlo, brutálne. A zabavili sme sa celkom. V tých zákrutách auto držalo na to, že tá SUVčka vyššie položené veľmi príjemne, bolo predvídateľné a to je dôležitejšie ako nejaké super rezanie, keď viete predvídať, čo auto urobí, lebo to je to najbezpečnejšie. Elektrifikáciou, alebo teda s hybridnením trošku utrpel kufor, normálnych 514 litrov sa znížilo na 390, tak poďte sa pozrieť a ukážem vám, kde sú tu baterky. Že kufor prišiel vlastne o takéto svoje dno, je to tá lišta už rovno tu, pod ktorou sa nachádzajú teda priestor na nabíjačky a takéto podobné blbosti. A pod tým tu už uvidíme, ako sa nám začína baterka. Prišli sme aj o rezervu, ale však dneska už, ktoré auto má dneska naozaj tú rezervu? Pozerám, že sedadlo spolujazca nie je elektrické, treba ho posúvať ručne. Ja to mám radšej tak. Hej? Tak prečo si za volantom? Lebo si to idem užiť teraz. Ada, ty kokso. Akože ty odpichy, to je... Mňa napríklad teraz celkom upokojuje, že Grandland dostal 5 hviezdičiek NCAP, lebo pri Adamovom šoferovaní si viem predstaviť, že je využijem. Pomaličky kocháme sa prírodou. Aha, medveď. Srna. Policajti. V mojej kurze mi chýba iba jedna vec. Adaptívny tempomat. Tu David na Grandlande má. Čiže ja mám 140 navolené, čo je tých 130 reálnych. Predo mnou ide auto, tak nemusím nič riešiť. Tempomat ma spomalí a keď sa dáči a Logan od práce, tak ma pridá. Pri mne osobne na tú elektrickú kurzu by sa mi to hodilo o mnoho viacej, keďže to auto do mesta, že kebyže to dokáže riešiť ešte toto, tak podľa mňa aj tá spotreba by dokázala sa trošku hýbať, ale nie je to samozrejme nič také, čo je smrteľne vážne. Takže moja korzička je malá, vrtká, dobre. Jazdí. Presne tak? Jazdí. Ja som si za tie 2 týždne užil neskutočne. A David, čo povieš ty na svojho Grandlanda? Ja som si užil tiež veľmi, tiež je vrtký, je menej malý a vieš, ako sa hovorí, do veľkého kufra sa dobre nakladá. Batožina samozrejme. 390 litrov je asi o 105 viac, ako má táto Corsa E. No a napokon vďaka eSaveu a baterke môžete tých 40 km, čo bežne človek prejde v meste, ísť aj čisto na elektrínu. Jedno auto, druhé auto, Adam, zmestí sa. Toto bol náš test. Dúfame, že sa vám aj tento test páčil. Písané testy obidvoch aut očakávajte na našom cargeyser.sk webe. A nezabúdajte, elektromobilita nie je iba do mesta, pretože ponúka aj túto elektrifikovanú benzínovú variantu. Čaute.